Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OK podcastu, ktorý je venovaný inšpiratívnym ľuďom. No a presne takouto osobou je aj dnešná naša hostka Katka Ivanková. Ahojte. Katuška, vítaj u nás. Ahoj. To je ten priestor, kde sa cítim dobre, tak verím, že rovnako dobré pocity na duši budeš mať aj ty. Veľmi si to vážim, že si prijal naše pozvanie a hneď z hurta otázočka na úvod. Poď. Ja som sa nedočítal, odkiaľ ty pochádzaš. No, keď poviem, že z Kysúc, tak som z Kysúc, ale aby to neboli také tie divoké horné Kysúce, tak som z Dolných Kysúc, ako je Žilina 9 kilometrov, smerom na Čacu je také malebné mestečko Kysúcké Nové Mesto. A odtiaľ pochádzam. No ale narodila som sa, že v Čaci v nemocnici, ale v Kysúckom Novom Meste som vyrástala až do svojich 14 rokov, kedy som vlastne potom už išla na jeden internát, na jednu, na druhú, na 10. školu, až som tu. Kysúce sú regiónom, ktorý je mimoriadne hrdým územím Slovenska, pretože párkrát som tam bol a Kysučania sú naozaj chlapi, ktorí to robia celé a ponímajú tento život vo veľkom štýle. Rovnako asi aj vy, dámy z Kysúc. Pamätám si ťa, Katuška, z takej show, ktorú odvysielala televízia Joj a jej názov bol Dievča za milión. Ty si to ešte pamätáš? Ja sama si to nepamätám. Ako si to môžeš ty pamätať? To bolo, Pane Bože, pred 150 tisícmi rokmi. Možno preto, že som starší ako ty. Ach, Božinku, no dobre. Áno, bola taká súťaž. A bola prvá. A chodila som v kapucni potom, takto som mala na hlave kapucni po tej súťaži. Tak som sa hanbila, ale hanbila som sa... Prečo hanbila? Lebo som nebola pripravená na tú pseudo-umelo popularitu, ktorá má istú dobu, v podstate aj bola, aj prenasledovala, čakala, ja neviem, asi rok alebo dva. A potom som odišla do školy do Brna, kde som vlastne odišla od tejto energie, lebo nie, že by som to nezvládala, ale mala som to veľké šťastie, že som mohla pokračovať v štúdiách potom v Brne a teda odísť zo Slovenska po tejto súťaži. Ale súťaž bola ako taká skvelá, aj všetko som mala krásne skúsenosti, ale ja stále hovorím, nie každú skúsenosť treba zažiť. Hm? Niektoré nemusíme zažívať. Tak ale v zásade asi neľutuješ, že si zažila akože nahrávanie na rozhodne nie, ale vieš, proste bolo leto, boli, že Dievča za milión, bola reklama, hej, si hlas to ty? Miša Hudáka. Hlas Miša Hudáka, si to ty? Vyberieme ťa, budeš tou vyvolenou. Vieš, a ja teraz proste študentka herectva, nuda, lebo vlastne čo nuda, ako bolo leto, práve som nemala žiadnu ani brigádu, ani nič, len tak si idem to skúsiť, čak, a čo môžem stratiť, nič iba získať. A vôbec som tie dôsledky toho, čo sa bude diať, že ja musím prerušiť štúdium, že ja nemôžem pokračovať vlastne v škole, to som vôbec nečakala, že mi nastane, aj mi nastalo vlastne, že som musela prerušiť štúdium kvôli tomuto. Tuto show vyhrala Karin Olasová. Áno. Aj napriek tomu, že ste boli rivalky v tejto show, zostali ste veľmi dobrými kamarátkami a priateľkami. Veľmi, veľmi, lebo aj počas súťaže sme boli a nejak som si to tak ako nevedela, že veď ona je moja rivalka, tak mala by som sa aj tak k nej správať. Vôbec mi to nedochádzalo. Boli sme veľké kamarátky a samozrejme, že tam niekde bola tá bojovnosť, ale bola som tak unavená z tej súťaže, lebo my sme už boli vlastne vo finále všetky, ja už som bola štvrtá a už sme boli vyčerpané a už to išlo len také, že vieš, no v podstate mi aj tak odľahlo, keď som potom vypadla ako štvrtá a Karinka to vlastne vyhrala. A všetko ako má byť, lebo myslím si, že v tom aj veku jej, ona naozaj veľmi, veľmi dobre reprezentovala samu seba v tej súťaži. Poďme ale zo sveta showbiznisu na chvíľu k tomu čistejšiemu svetu, nielen v rámci ovzdušia, ale aj v rámci vzťahov, a to sú Kysúce. Detstvo na Kysúciach muselo byť roztomilé. Detstvo na Kysúciach bolo prenádherné a čím som staršia, tým viac sa do detstva vraciam. Neviem, či to máš aj ty tak, že ako keby tie situácie, ktoré teraz v živote máš a ak si mal to detstvo, nejaké tie situácie v tom detstve, tak ťa to tak drží celý život. Že máš nejaký ten základ z rodiny. Ja mám veľkú lásku, som mala v rodine a so mnou to ide celý život. Vlastne tá láska, tí rodičia, tá mamina, tatino, naozaj, že som mala krásne detstvo uprostred hôr, by sa dalo povedať, lebo obklopený bol domček lesmi so zvieratkami. Než prišli 90. roky, tak v tých 80-tych sme mali aj prasiatka, husky, kačke, som chodila pásť. Naozaj, toto som ešte ja zažila. Nevesta hôľ, normálne. Ale áno, ale nenutila ma mama, aby ste si nepredstavovali, že teraz ako zo školy idem, hodím a musím z niekde. To bolo moje dobrovoľné. Ja som milovala zvieratka. Samozrejme, že od pondelka do piatka som bola v základnej umeleckej škole. Spev, tanec, klavír, Kysučanka junior, dýchovka, Zorničkin Slávik, všetko. Ja som len tam bola, nevedela som matiku. Pomaly dobre, že nie som mala doučovanie, aby som prešla z ročníka z matematiky.
matematiky, ale toto umenie, ona má vlastne tá mamina a ten spev, a to však to poznáme, vieš. Dobre, ale tak mama bola z nejakej, alebo je z umeleckej branže? Mamina nie je, ale ocko, čo mi hovoril, tak bol taký, že ochotnícky herec a že akože bol taký celkom vtipnúčky, spomínal, ale potom v tom nepokračoval. Čiže vôbec netuším, po kom, ako keby, môže to tam byť z tej línie otcovej, ale iba ja z rodiny vlastne som sa dala na tú profesionálnu dráhu herečky, spevačky. Čiže klasika, po tej základnej škole nasledovala nejaká stredná škola, tá bola? Klasika, stredná škola bola. No tiež tam bolo takéto rozhodujúce, že vaša dcera nemôže ísť na gymnázium, je tam matematika, nezvládne to naozaj. Ani sa za to nehanbím, je to tak, proste tá matika mi nešla, takže som išla na školu a mama sa bála, lebo pani učiteľka ma chcela dať na konzervatórium a bála sa, že mi napríklad jedného dňa odídu hlasivky a ja nebudem mať nič konkrétne, proste žiadny odbor, nič vyštudované, tak som išla na pedagogickú a sociálnu akadémiu. Pani učiteľka alebo vychovávateľka materskej školy a školských klubov detí. No ale už tam som veľmi inklinovala aj k herectvu, aj som napríklad videla na strednej škole pani Oľhovú herečku Janku a ona hrala Dobrodružstvo pri Obžinkoch a tak skvele to zahrala, že ja si hovorím, raz by som chcela hrať ako táto pani herečka. Týmto ju pozdravujem. Bola úžasná v tom predstavení. Ja som sa smiala tak, že som sa ani nadýchnuť nevedela. No, v skrátke, stredná škola táto, hej, pani učiteľka, no a už potom ma zobrali na jednu vysokú, na druhú a tak, tak som mala také peripetie, to ti môžem zhrnúť, ale tak môžeme to. Čím sa ty teda cítiš viacej, alebo ktorá tvoja poloha je najkomfortnejšia? Zažil som ťa moderovať akcie, spievať. Pozývam ťa potom, aby si ma zažil. Áno. Ja neviem. Takto, čo sa týka herectva, asi je to najkomfortnejšie tá činohra. Ten spev ide tiež ruka v ruke od detstva, aj keď tú činohru som mala až na tej vysokej škole. Ale tento herectvo a ten spev, pokiaľ sa dá sklbiť, ja to stále hovorím, ja to mám veľmi rada, muzikál, nemusí to byť ani ten muzikál, ale nech je to trebárs nejaká komédia s pesničkami alebo čokoľvek, tak aj ten spev, aj to herectvo mi koniec koncov zostali, takže... Ty si dokonca, ak mám správne informácie, hostevala v Radošinskom na Inom divadle. Áno, to bolo vlastne... To musela byť silná skúsenosť, takisto pre teba. Úžasná, hej, veľa som sa nacestovala samozrejme, ale však tak my takto už cestujeme, my umelci. A veľa sme hrali naozaj za ten rok, keď spravíš 100 repríz, tak to sa nacestuješ niečo. A mala som perfektnú partiu a so Simonkom, Sima Martausová, tak spolu sme boli také dobré priateľky, naozaj to bolo krásne obdobie. No. Katuška, ty a muzikál, toto by ma ešte zaujímalo. No ja a muzikál. Ako sa zrodila táto láska? Táto láska sa zrodila, keď som išla vlastne na vysokú školu na herectvo, na Akadémiu umení. To bola klasická činohra, ale stále ma to lákalo k tomu pohybu a k tomu spevu. A keď som vlastne zložila bakalárske skúšky, tak som si hovorila, idem ja skúsiť na JAMU, na Janačkovú akadémiu muzických umení, a tam k tomu herectvu, ak by sa podarilo, pričleníme aj spev, aj tanec. A to je niečo, tá symbióza, aj napriek tomu, že u nás nie je ten muzikál, je, máme na novej scéne, ale hovorím o muzikáli takom tom naozaj Broadway, tie, tá kolíska, hej, toho muzikálu je niekde inde a my sa tu snažíme ho robiť tak po našom. Ale naozaj nová generácia je veľmi šikovná, musím uznať. A z roka na rok sú nové a nové talenty, ktoré vídam a sú perfektní tí ľudia. Ale ja som potom vlastne po tých bakalárskych skúškach išla skúsiť prímačky na Janačkovú akadémiu muzických umení a tam sa mi to podarilo a ocitla som sa tam. Hej, aký je život na teda českej, respektíve moravskej univerzite? Úžasný. Ja keď som tam prišla, tak ja som mala pocit s tou našou ľubozvučnou slovenčinou, že oni ti Češi, ako kdyby ja som měla pocit, ako kdybych proste nejak měli takovej trošičku, ja ti to ani neviem teraz tak pomenovať, keby boli viacej afektovaní pre mňa, ale to nie je to správne slovo. Ja som potom prišla inak na to. Tvoria tie spoluhlásky, inak vlastne vytvárajú iná energia z nich išla. Ja som si hovorila, že to ale není úprimné, a to nie je pravda. Hej, a tým, že my máme také možno takú mekšiu a oni, ako Kateřino, co děláš, prosím ťa, přestaň. Na Slovensku. A potom ja som sa vrátila a veľmi ťažko mi už potom išlo do tej slovenčiny a milujem českú kultúru, českých ľudí, moravských ľudí, mám tam veľa kamarátov, naozaj som sa podozvedala o českom ľude počas 4 rokov, naozaj veľa, lebo som mala aj ex-partnera,
som mala vlastne českého herca, ktorý bol veľmi inteligentný, veľa ma učil. Aj za pomoci neho som naozaj vedela, veľmi mi pomáhal, čo sa týka diplomovej práce, takže naozaj ja mám len tie najlepšie skúsenosti s našimi bratmi. Ja som ťa zažil na zopár eventoch, akciách. Čo robíš? A raz sme spolu aj moderovali na jednom silvestrovskom pobyte v tatranskej prírode a ty, keď si dala normálne takúže ľudovečku... Šalená ja bola, že ja te ľúbila, že oj, co še mi tvoja mat čuda narobila, že oj, co še mi tvoja mat čuda narobila. Tak toto je neuveriteľný drive, ktorý z teba vychádza a viem, že ľuďom sa to veľmi páčilo. Ale to sedím, aj ty sedíš, Ondrika, ja sedím. To ešte no a keby sme sa postavili. No tak to by ešte by videli tie naše znelo variácie, tieto kroky, tie choreografie, ktoré sme mi dali. Takže to je, to sme sa nepotrebovali ani pripravovať, to išlo samo, to som videla. Takže máš aj pohybový talent okrem iného, tak neuveriteľné. Akože ty dobré, si filantrop, máš rada ľudí, nevyčerpáva ťa to, ale niekedy povedzme to také kontaktné už moderovanie, že teraz tam sa musíš tým ľuďom venovať. Krásna otázka. Tam je ten... vieš, ja si neviem pomôcť. Ja mám rada ľudí a aj keď už pocitujem, že ma to vyčerpáva, ja si neviem povedať sama stop a potom prídem domov a nič nehovorím. Som vyflusnutá, ale... A koľkokrát si poviem, Kati, však veď oni, tí ľudia to vidia, že ty nemusíš akože každému sa osobne venovať a každému proste sa porozprávať s ním hodinu a pomaly pozývať všetkých na kavičky a ty a tak. Proste jednoducho sa uvoľni, všetko je v poriadku. A pracuj s tou energiou a to si hovorím, Ondrejko, už asi 10 rokov a vôbec to nezabera, nepomáha. Ja neviem, jednoducho tak to je. Ja čerpám z tých ľudí, inšpirujú ma ľudia akýkoľvek, hej, od pani predavačky až po pani upratovačku, až po akéhokoľvek človeka, ktorého pozorujem a baví ma ich život, však s tým súvisí aj možno iné moje aktivity, ktoré mám rada, aj yoga, vieš, kde si vlastne trošičku aj kompenzujem tú energiu, kedy vyčerpávam samu seba, aby som sa trošku tak znormalizovala, dala do kľudu, tak tá yoga ma tak trošku ukľudňuje a tam viem byť aj veľmi taká pozorná a dobre ma to vie tak spacifikovať. Sa nedávno páčila tvoja verzia Čerešní od Hany Hegerovej. Prosiť. No a daj. Pre veľký úspech tej prvej piesne cítim, že diváci a poslucháči si zaslúžia ešte jeden prídavok. No daj. V čom to ty spievaš? Ako mladé... A si v démon, keď počkej, sa teda nemýlim. Ako mladé dievča, môže byť. Ako mladé dievča, už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádzali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkou, odháňala som ich zelenou halúskou. Zážitok. Veľký zážitok vždy pre mňa, keď ja počujem spievať. Tak, ale vieš, čo ti poviem, Ondrejko, že v poslednej dobe si tak hovorím, že ako šetriť s tými hlasivkami. Poznáš to, že? Že akože to tak je, lebo keď ideme, že každý deň, tak už proste mám také, že už svoje nejaké tie metódy. Ideálny je playback v tej Lebo potom príde ten december a každý deň to máme veľa roboty, ale to je krásne. A nevieme si pomôcť a ideme naplno a to je náš život. No. Zazrel som ťa v muzikáli Frida. Bola si veľmi uveriteľná, bolo to naozaj veľmi také silné ťa tam vidieť, pozorovať. Sú také úlohy, kde jednoducho vieš, že toto ti sedí, že tu si sa našla v tejto roli? Áno, vieš čo, takmer v každej, ale pozor, sú situácie, kedy mi nejaká jedna rola nie že nesadne, ale trošku to už musím tak technicky nejak potlačiť, ale táto Frida je zo tou okolnosti naozaj moje srdcové predstavenie, srdcová postava. Hráme tu 7 rokov, minule mi aj volali tiež z rádia takého, že označili to za také legendárne predstavenie, ja som naozaj veľmi šťastná za to, že tá Frida sa páči ľuďom. Nie len preto, že hrám Fridu, ale pretože jednoducho to je naozaj podarené predstavenie.
úžasná hudba, dobrá režia, my sme tam, chémia funguje medzi nami, herci, čo sú kamaráti, čiže všetkých pozývam aj teba, príď si znovu pozrieť Fridušku, je to skvelé predstavenie, je to o mexickej maliarke Frida Kahlo. Salma Hayek si to produkovala ako svoj film, kto by nepoznal, tak možno, že to práve spozná cez tú herečku Salmu Hayek. A Frida bola, mala bolestivý život, ale zároveň bola aj veľmi taká humorná, pretože chcela tú bolesť zahnať práve tým veselým spôsobom prejavu života, aký mala. No a zároveň ten silný príbeh. Ona si všetko zapisovala do denníčka. A ten zápis, možno by ani by sa dnes tá Frida tak nehrávala, ale tie zápisky dnes my hráme z toho jej života. Mm. Čiže to je krásne predstavenie. To teda považuje zatiaľ za nejaký svoj životný herecký strop? Alebo, je to možné, alebo... aj keď mám rada veľmi komédie. Takisto hrám veľmi milú, roztomilú nymfomanku. Nenechajte sa nejako teraz, akože, keď poviem tento názov. Akú hudbu do toho mám zahrať? Veľmi roztomilú, kde dávam také joginské pozície. Veľmi pekne to spracoval, že až ľúto im je, že mám túto chorobu na javisku. Ale príďte si pozrieť aj túto horúcu sprchu. Tu hráme tiež už asi 5 rokov. No, potom sa hrali kadejaké predstavenie, ktoré sa už nehrajú a zase sa chystá, že taká Madame Bláznivá, chystám takú novú, tiež takú peknú, by sa dalo povedať, že áno, že muzikál. Teraz hráme Duchoňa, však si to možno mal aj hosti od vlastne tohto tak predstavenia. Je to obrovský fenomén, Karol Duchoňa, všetko s ním späté. Pre mňa osobne asi najvýraznejšia spevácka osobnosť od ani neviem aký čias, ale pre nás Slovákov náš slovenský Tom Jones. A ako je to možné, že on vlastne teraz takáto renesancia, tá duchoňovská je teraz? Vieš, že nebolo to a zrazu bum. Že zrazu všetci, ale je to úžasné, vieš, je to skvelé, že takto ľudia sa aj mladšie generácie, mladšie ročníky zrazu vedia a poznajú tie piesne. Možno tým, že tá hudba toho, že... už v tej dobe bola nadčasová a bola úplne iná, aká sa hrávala dovtedy. Keď treba povedať aj B, množstvo z tých skladieb, to sú skladby jednak jednej, prespievané od nejakej inej kapely, ale z iných produkcií. Aj napriek tomu, pravdepodobne Karol bol výnimočný v tom a ľudia okolo neho, že mu vedeli povedať, čo mu sedí a čo jednoducho tak nejak strhne tú našu slovenskú dušu. Určite. A toto bolo jeho výnimočné posolstvo pre ďalšie generácie. Tak. Inak sa to vysvetliť ani nedá v podstate. Ani ja by som to lepšie nepomenovala, presne. Ty a sny, tvoje sny, životné, herecké, spevácké, aké len chceš, aj to sa pýtam našich hostí v mojom podcaste. Teraz rozmýšľam, dávam takú pauzu, no. Že aby som ti to presne sny. Všetci snívame, ja dúfam, že všetci snívajú. Neprestávajme snívať, aj keď malé sny. Jak moja mamka hovorí, mami, prečo si za tie peniaze radšej nešla do Piešťan si dať nejaké kúpele a masáže? Káti, toto je môj sen. A pozri sa na ten luster krásny, kryštálový, ja neviem, ktorý tam má. Jednoducho, každý máme nejaký sen. Či už malý, či už veľký, či luster, či niečo. A teraz sa pýtaš na moje sny. Samozrejme, tie moje. Ja veľmi by som ti chcela povedať, ale môj sen je, že som tu a teraz tu, že ja som mávala také ešte, keď som bola mladšia, urobiť školu, dostať sa do takéhoto divadla, hrať v tomto predstavení. Stále mám také tie áno, hrať v týchto predstaveniach a tak, ale dnes už sú tie každodenné sny, že ráno, ja teraz rozprávam, ak 60, keby som mala 70, nie, že teraz sa ráno zobudím a môj sen no je... No na to, že máš 30. Ondrejko. No dobre, tak toto dobre. Tak to ti chcem povedať, že môj sen je mať každý deň šťastný život, taký ten spokojný, aby som stretávala vždy len takých tých milých ľudí. Ono sa to nevždy dá, ale ak človek si pritiaľ, tak to, čo vyžaruje, tak to stretne. Ja v to verím. Veríš aj ty v to? Že keď som teba zbadal dnes, keď si sem prišla do nášho OK podcastu, tak som si povedal, toto je to slniečko, ktoré sme potrebovali dnes u nás v podcaste a som rád. Tak, aby som stále odovzdávala cez to umenie tým ľuďom nejakú takúto krásnu divadelnú pravdu, alebo aby som ich rozosmiala. Vieš, ako sa hovorí, že keď každý deň rozosmieš čo je len jedného človeka, tak tvoj život stojí za to. Keď vyvoláš úsmev na tvári nejakému, dnes si už vyvolal tým mne, minimálne 10 ľuďom, ktorých si stretol, to je tiež takéto tvoje krásne poslanie a robíš to skvele, ja takisto, a ide nám to, lebo máme srdcia na správnom mieste, takže presne, robiť ľuďom radosť, v podstate rodinke, aby všetko bolo tak, keď ideš spinkať, aby si si povedal, tento život stojí za to. Nech to tak zostane, Katka. Áno. Rozjasňuješ tváre mnohých, vyčarila si úsmev na tvári, na tvárach množstva poslucháčov, zažil som to aj osobne a preto si ťa veľmi, veľmi vážim. Zostan taká aj naďalej, buď s nami a rob tento svet lepším. Ďakujem ti aj za pozvanie a majte sa krásne a píšte básne. Ďakujem veľmi pekne.